teraz, čo sme si pripravili. Myslím, že sa vám páčil. Ak sa vám páčil, tak nám môžete zatlieskať. Teraz sme si pre vás pripravili medovničky. Toto robili deti. Tak pre vás. A toto nám napiekla pani Vanáková, takéto krásne, tak tiež vám dám. Tak jeden takýto. A jeden takýto dáš potom. To je jeden takýto. A takýto? Ale to už máme rovníček, tak môže ísť, kde je maminka, alebo ocko, alebo koho tu má, môže dať medovníček. Príde. Ďakujem. Daj mi to. Daj mi to. No pekné sú tie studie.